Čaute priatelia, ďakujem veľmi pekne za nákup RDM Tergeo a keďže si pustil tento návod, tak ti teraz prezradím, ako tento produkt najúčinnejšie funguje. Je to produkt, ktorý čistí čalnenie, textil, prípadne koberce. Je to už zarobený produkt, čiže hotový a vieš ho používať priamo takto, ako si ho dostal do rúk. To, ako funguje Tergeo, si teraz ukážeme napríklad na koberčeku. Vieš to používať na čalnení, na sedadlách, funguje perfektne. S tým, že zoberieš tento produkt, kľudne si ho pretrep a rovno nastrikaj priamo na plochu, ktorú chceš prečistiť alebo pretepovať. Nechaj ho pôsobiť 1 až 2 minútky, prípadne potom následne použij kefu na textil, môžeš pokojne mikrovlakno, ale kefa je určite účinnejšia. Keď to prekefkuješ, následne buď to necháš uschnúť, prípadne kebyže robíš väčšiu plochu, vieš to vysať aj tepovačom, ale skôr je to produkt na také lokálne použitie. A s tým, že potom keď to necháš preschnúť, kľudne čekni, či je to vyčistené. Ak nie, vieš to použiť znova, zopakovať celý postup a krásne máš vytepované ručné koberčeky, čalenie, čokoľvek. Šikovný, či už do domácnosti, úprimne, alebo do auta.